podľa mňa Ričo pracuje ako autobusár a odkiaľ kričí... Konečná vystupovať! Konec! Tak pre vás snáď pani konečná, nie? Richard pracuje ako záhradný... Architekt. Ja som rád, že si nepovedal trpaslík. Tak indícia je, vidím vašu minulosť. To sa veľmi, tak sa ospravedlňujem za tie keci. Je náš tajný host muž? Je. Ktorého poznáme z toho, čo mu hovoríme, slovenský showbiznis? Nie. Športovec? Je športovec. Je to nejaký olympijský šport? Je. Má loďku? Má loďku, áno. Má striebro. Strieborný Jakub. Typovačka vyšla. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.